Veľa ľudí sa tu zišlo. Pri akej príležitosti, akú akciu ste pripravili? No, keďže je fašiank a keďže k fašiangu nejako bezprostredne patria aj domáce zabíjačky a keďže mnoho Trenčanov nemá šancu si tieto domáce zabíjačky uskutočniť sami, tak sme pripravili pre nich klasickú domácu zabíjačku so všetkým, čo ku nej patrí a samozrejme aj s ochutnávkou. A som veľmi prekvapená, koľko ľudí sa tu od rana premlelo, pretože skutočne som to neočakávala. Myslím si, že tu bolo už takých 5000 ľudí. A aká kapela hrá? No, do obeda hral pán harmonikár Bečár a teraz po obede hrá kapela Dobranka. A ktoré tie špeciality zabíjačkové idú tak najviac na odbyt? Tak najviac idú na odbyt klasické jaternice, či už ryžové alebo krvavé, klobásy, až také všelijaké pikošky, ktoré tu boli, jagerek a ja neviem, také všelijaké záviny, alebo ako by som to nazvala. No, klasické zabíjačkové špeciality. Čo ste prišli okostovať dnes? No, v prvom rade jednu skvelú atmosféru, ktorá je tu preto, lebo málo kde je takáto vynikajúca atmosféra ako v Trenčíne, ale vzhľadom na to, že na Trenčín mám fantastické spomienky, lebo tu som prvý raz spieval ako novodobý člen Slovenského národného divadla tuto v tomto okruhovom dome. A robili sme tam Figarovú svadbu a fantastická atmosféra tam bola takisto ako je dnes. A dnes aj niečo zaspievate? Viete čo, takto. Spievať budeme až po voľbách. Dobre? Tak sa dohodníme. Čo mám na starosti? Domáce výrobky. Jaterničky, klobásky. Čo tam je, Magduška, ešte? Jagerek. Oškvárečky. Oškvárečky. Máme ešte aj slivovičku. Keďže je takýto fašankový čas, fašank by mal byť veselý, ale aj napriek tomu by som chcela, všetkých pozývame, všetkých voláme, aby sa 10. marca zúčastnili volieb do Národnej rady, aby nenechávali rozhodnúť za seba iných a aby prejavili svoju vôľu a myslím si, že veľa ľudí, ktorí sa tu dneska zúčastnili, vyjadruje podporu strane Smer.